Zdravím vás, vítajte na juhu Košic. Dnes mám pre vás trojizbový byt na južnej triede, tak poďme na to. V tomto zateplenom bytovom dome sa na 5. poschodí nachádza byt o dispozícii 3 samostatných izieb. Byt sa predáva kompletne zariadený, jeho užitková plocha je 74 m2, patrí k nemu lóďia aj pivnica. V okolí vášho domova nájdete všetko potrebné pre život. Škola, škôlka, zástavka MHD, obchodné centra, detské a športové ihriska, ale aj parky. Dúfam, že sa vám byt na južnej triede páčil. Sledujte ma na Instagrame, Facebooku a YouTube. Pre viac informácií o byte ma neváhajte kontaktovať.